Ahojte všetci, dnes si predstavíme horský bicykel, ktorý posúva hranice technológií a jazdného zážitku na úplne novú úroveň. Ide o model Bolt Lincoln 135 Pro, ktorý predstavuje kombináciu inovatívneho dizajnu, najmodernejších technológií a dokonalého výkonu. Tak sa poďme na to podrobne pozrieť. Švajčiarska značka Bolt, ktorá patrí od roku 2019 do portfólia značky Scott, prináša prelomové riešenia v oblasti horskej cyklistiky. Je známa predovšetkým vďaka svojej patentovanej technológii Integrated Suspension Technology, ktorá ukrýva tlmič vo vnútri rámu. Okrem toho je známa aj ich modulárna geometria rámov, ktorá umožňuje prispôsobiť jazdné vlastnosti podľa potrieb jazdca a terénu. Lincoln 135 Pro sa môže pochváliť karbonovým rámom. Ide o karbon radu High-Mix, čo je taký vyšší druh karbonu. Zároveň tento unikátny rám má konštrukciu, v ktorej integruje tlmič, takže výrobca takto dosiahol väčšiu tuhosť rámu, nižšiu hmotnosť a ide o naozaj pekný minimalistický štýl. Geometria rámu je nastaviteľná. Je možná ako úprava uhlu hlavy, tak aj výšky stredového zloženia a to vám umožní prispôsobiť bicykel presne podľa vašich potrieb. Celková hmotnosť tohto modelu je len 13,9 kg, čo ho radí medzi najľahšie vo svojej triede. Prevodový set sa tu skladá z prehadzovačky SRAM, ide o GX Eagle a kombinuje sa tu s klukami taktiež z GX sady, na ktorých nájdeme prevodník s 32 zubami a kazeta GX taktiež má rozsah 10 až 52 zubov. Takže takto zladený horský bicykel nebude mať problém vám pomôcť aj naozaj v nejakom takom členitejšom teréne. Vidlica RockShox Pike R s uzamykaním a zdvihom 140 mm je ideálne na zvládanie technických zjazdov a prudkých výšlapov. Ukrytý tlmič RockShox Deluxe Select RL3 s 3 režimami a zdvihom 130 mm poskytuje výnimočný komfort a kontrolu. Tento bike má v ráme integrovanú sadu náradia, ktorá je vždy po ruke a opticky neruší dizajn bajku. Tento praktický detail oceníte pri nečakaných opravách priamo v teréne. Už nikdy nemusíte riešiť, kam si uložiť potrebné nástroje. Brzdenie tu zabezpečujú kvalitné brzdy od Shimana, ide o radu SLX 4-piestové brzdy, ktoré sú kombinované vpredu s 203 a vzadu so 180 mm kotúčom. Určite treba spomenúť, že sú tu kolesá Syncross, kvalitné hliníkové kolesá, na ktorých sú obuté robustné plášte Maxxis Dissector s hrúbkou 2,4 palca a je ich možné samozrejme prerobiť na bezdušový systém. Tento prémiový model je teraz dostupný za atraktívnu cenu. Z pôvodnej cenovky 6990 € môžete Bolt Lincoln 135 získať v našej špeciálnej akcii už za 3499 €. Bicykel Bolt Lincoln 135 Pro bude vhodnou voľbou pre tých jazdcov, ktorí chcú si možno užívať celé dni na trailoch alebo jazdiť možno nejaké cross country. Naozaj ide o veľmi univerzálny bicykel, ale bude samozrejme vynikať takou svojou výnimočnosťou a zaujímavým dizajnom a technológiami. Napíšte mi do komentárov, čo vás na tomto bicykli zaujalo. Dajte like a odber, aby vám neušlo nejaké ďalšie video a vidíme sa na budúce.